lebo je to veľmi blízko k dohode s Putnockým zo Slovanom, ktorý by nám predsa len to, čo ste aj povedali, sú to mladí chlapci, perspektívni, všetko, ale asi tá istota musí prísť zozadu, takže verím tomu, že sa to dotiahne. Sú ďalšie mená rozrobené, ktoré sa v týchto dňoch musia, ale možno aj v priebehu 2-3 týždňov ešte budú nejaké príchody, pretože to mužstvo je tu veľký potenciál mladých, to čo je vždy o Nitre známe, len zrazu tam ostalo toľko mladých, že sú veľké talenty, ako je Kotrik, ako je Špálek, že ktorí potrebujú okolo seba hráčov, ktorí im pomôžu. Ja im aj v kabíne, každý deň im hovorím v kabíne, že keď aj prídu hráči, tí hráči vám pomôžu, aby ste na jeseň už vy boli zase bližšie do základu, ale tento pol rok, alebo to nie je pol rok, to sú 3 mesiace, tieto 3 mesiace vám musia pomôcť skúsenejší hráči a na tých sa stále pracuje. Lebo čítal som v novinách teda, že ešte bych sa chcel pokúsiť o nominácie na majstrovstvá sveta za Ghanu, tak teraz som sa opýtal, že či tá šanca tam je, tak povedal, že je tá šanca ešte stále, takže aj v jeho záujme to bude, keď to je možné. Treba byť pripravený 1. marca a my toho 1. marca budeme chcieť byť pripravení čo najlepšie. Tak, aby sme aj tú sezónu štartovali dobre, aby sme sa dostali k spoločnému cieľu, ktorý vám je známy a nám jasný, čo najskôr, aby sa podarilo. No, každý týždeň pre nás ide ako lepšie, ja vidím, ako situácia ide lepšie. Som rád, ako pán tréner príde k nám a tiež ako hrať, máme ako nejak skúsenosť hrať, príde tiež. A toto vyzerá, sme blízko na lígu, už 3 dní máme prvný zápas. A to je dôležité pre nás, je robiť to každý deň niečo lepšie, a čo robíme. Ale na kabín, čo ja vidím, je ako všetci hráči, mladí aj starí, ide každý deň lepšie, má svoja hlava na lígu a to je dôležité.